thank you Čo sa to stalo v Turecku a Sýrii? To sa pokúsime objasniť v nasledujúcich minútach. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. Nahrávame ho len deň potom, ako sa do celého sveta rozleteli správy o ničivom zemetrasení v spomínanom Turecku a Sýrii. Budeme sa o tom zhovárať s našim dnešným hostom Janom Madarasom z Ústavu vied o zemi Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vieme, čo sa stalo, to by sme mohli potom objasniť trošičku neskôr, ale možno zaujímavejšie je, kde sa to stalo. To je oblasť, ktorá je možno pre vecou nie až takým veľkým prekvapením, že práve tam udrelo silné zemetrasenie. Určite to nie je oblasť, ktorá by bola nejakým veľkým prekvapením. V podstate tá juhovýchodná alebo časť Turecka a severná časť Sýrie. Je, leží na, na styku v podstate troch takých menších dosiek, niekedy ich voláme aj mikrodosky, ktoré sú súčasťou samozrejme tých veľkých planetárnych dosiek. No a tam v podstate e, ten celý mechanizmus spočíva v tom, že tie dosky nejakým spôsobom voči sebe sa pohybujú od juhu smerom na sever sa tlačí alebo posúva e, arabská doska. Keď si predstavíme celý arabský poloostrov, Saudskú Arabiu, všetky tie štáty, tak mm -hmm. vlastne celý ten obrovský poloostrov sa posúva smerom na sever a vlastne naráža na anatolskú dosku. Tá anatolská doska v podstate tvorí celé územie zase Turecka alebo tej, tej azijskej časti Turecka smerom na západ, ktorá je vysunutá. No a potom sa stýka takisto aj s časťou africkej dosky a ešte od severu zasahuje aj euroazijská doska. Takže je to naozaj taký aj trojný bod, alebo, alebo taký bod styku viacerých tých zemských platní, kde dochádza často k zemetraseniam. A ako vlastne tie zemetrasenia vznikajú? Čo to je za mechanizmus? V podstate naozaj súvisí s tým, že akým spôsobom sa na celej Zemi hýbu tie litosférické dosky alebo litosférické platne. A každá tá platňa má nejaký svoj zdroj pohybu. Ten súvisí kde si s veľmi hlbokými časťami v plášti, s konvekciou v plášti, to znamená s prúdením tých hlbokých plášťových môd ktoré vlastne vplývajú na to, že nad nimi sú, sú také rigidnejšie, pevnejšie tie zemské dosky, no a tie nejakým spôsobom podliehajú tomu pohybu. V podstate tie pohyby sa dajú rozdeliť na také tri hlavné skupiny. Jedna je, že sa jedna doska podsúva po druhu, druhá zase, že dve dosky sa prisúvajú popri sebe a tretia je vlastne, že sa obidve dosky od seba vzdialujú. Takže uh -huh. z toho aj súvisí ten mechanizmus zemetrasení, ktorý, ktorý máme nejak vyčlenený. A v tomto prípade sa tlačia na seba tie dosky? Či v tomto to... prípade sa pohybujú šikmo voči sebe. Aha. Takže je to tzv. transformný pohyb alebo bočný pohyb a, a ten je veľmi nebezpečný, pretože na ňom práve vznikajú aj takéto veľmi silné zemetrasenia v podstate takým prototypom takého bočného pohybu je napríklad zlom San Andreas v Kalifornii. Mm -hmm. To je obdobný mechanizmus. Ten je jasne viditeľný. Tuto je to tiež viditeľné na zemskom povrchu? Tu je to tiež viditeľné, možno v menšej miere, pretože je to hornatá oblasť a v podstate tie rozhodujúce zlomy sa skrývajú v horách a, a môžeme si to predstaviť asi tak, že ťahnu sa po úpetí rôznych tých horských pásiem, prípadne sa kombinujú na seba ak šikmu alebo paralelne. Takže celé to vytvára vlastne takú širokú zlomovú zónu. A v tejto časti sa nachádzame v oblasti východu anatolského zlomu. No a potom ešte zo severnej časti máme severo-anatolský zlom. Čiže to sú dve také hlavné zóny zemetrasné, ktoré sú v tejto oblasti Turecka. Čiže viem si to predstaviť tak, že to zemetrasenie v tomto prípade vzniklo tak, že tie dosky sú vlastne, sa tlačia na seba a zároveň sa snažia posúvať pozdĺž seba držia, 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 zrazu to povolí a vtedy, vtedy sa tá zem zatrasie? Áno, áno, to je presne ten mechanizmus. Keď sa na seba tlačia relatívne kolmo, to je napríklad mechanizmus vzniku zemetrasení v Himalájach, kde India priamo kolmo naráža vlastne na tú tibetskú platňu a, a vplyvom toho sa dvíhajú Himaláje, tak to je jeden druh pohybu. A tento je taký kombinovaný, že je to aj tlak jednej dosky na druhu, ale zároveň aj klzanie popri sebe. No a tým, že samozrejme tie horniny v hĺbke sú rôznorodé a v podstate nemajú vždy na všetkých úsekoch vyvinutú takúto ideálnu šmikovú plochu, no tak niekedy dochádza k tomu, že ten pohyb sa ako keby zastavil ale to napätie sa kumuluje, kumuluje, až potom nakoniec to praskne a to je to vlastne zemetrasenie. A viem, že v takýchto prípadoch sa dajú merať aj tie posuny, že okolko sa to vlastne posunulo jedným alebo druhým smerom. Neviem, či už sú v tomto prípade známe nejaké dáta. E, áno. V podstate, keď si zoberieme ten celkový globálny pohyb tej arabskej dosky, tak ten je zhruba okolo tých 20 mm ročne, čiže asi 2 cm ročne. Ono sa to nezdá akože pri prvom priblížení veľa, ale zoberme si tie tisíce a tisíce rokov pohybu, takže potom už sú to významné hodnoty. No a v podstate ten samotný pohyb, ktorý zatiaľ sú nejaké také údaje, priebežne, ale to budeme vidieť za krátky čas, keď sa podarí vlastne získať aj snímky priamo z terénu, tak v podstate zatiaľ sa predpokladá nejaké 3 metre pohyb tých... tých... Pri tomto zemetre keď sa uvoľnilo sem, to napäť, tak to o 3 m. No a zoberme mm -hmm. si, že je to vlastne na zóne, ktorá je dlhá okolo 260, pomaly 300 mm -hmm. kilometrov, takže to je ako keby o 3 metre odskočila oblasť medzi Bratislavou a Tatrami, mm hej, -hmm. z jednej, z druhej strany, no tak to je, to je ozaj obrovský pohyb a to je vlastne tá uvoľnená energia. Mm -hmm. e, videl som jednu zaujímavú mapu e, tohto zlomu tejto oblasti a tam takéto zemetrasenia nie sú ničím novým. Dokonca oni tie zemetrasenia ako keby putovali pozdĺž tých, tých dvoch dosiek smerom k Istambulu. To, to je v podstate ten pohyb, ktorý je na tom susednom, ale takisto veľmi nebezpečnom, tom severo zlome, kde z toho historického hľadiska naozaj je taký trend, ako keby tá, sé, tie série silných zemetrasení sa pohybovali smerom od východu na západ. Zatiaľ takým posledným javom veľmi silným, aj porovnateľným vlastne s týmto súčasným zemetrasením bolo v roku 1999 zemetrasenie pri Izmite a Izmid je už len nejakých okolo 150 km od Istambulu, takže to robí vrázky aj tureckým seizmologom a samozrejme aj stavebným inžinierom, aj celému obyvateľstvu, že vedia, že pripravuje sa takéto zemetrasenie, ktoré nejakým spôsobom v blízkej budúcnosti určite postihne aj a to bude potom asi masaker. Mm -hmm. No, lebo to bolo, čo som videl mapu, tak v 39. to bolo, ja neviem, stovky kilometrov odtiaľ, ale postupne veľké zemetrasenia sa blížili k tomu bodu súčasnému. Ano, to... A dá sa predpokladať, že to bude pokračovať. Zoberme si to tak, že to sa volá tzv. propagácia zlomu alebo, alebo ďalšie napredovanie zlomu, čiže ten zlom má rôzne časti, ktoré sa nejakým spôsobom buď pohybujú, otvárajú a, a takto mm -hmm. sa vlastne deje ten pohyb. Hovoríte, že seizmologov majú z toho ťažkú hlavu, tušia, vedia, čo sa tam deje. E, e, spýtam sa to možno naivne, lebo viem, čo mi odpoviete. Nedá sa to predpovedať. Nedá sa to predpovedať. To, to je veľmi ožeháva záležitosť, pretože boli rôzne pokusy, boli pokusy aj v Číne, dokonca v, myslím, v 1975 roku to bolo aj úspešné, lebo tie indicie prípravy zemetrasenia sú, tie, tie od nich vieme. Ale v tomto prípade, ako v Číne, to bolo úspešné, len o dva roky neskôr udrelo v podstate nepredpovedané obrovské zemetrasenie v Ťanšane, kde, kde bolo okolo 4 milióna mŕtvych a, a to, to nepredpokladal nikto. Čiže tá pravdepodobnosť, že Niekto povie, že vtedy a vtedy by mohol nastať nejaký jav, je, je tak malá a mizivá, že to je v podstate ako keby taká lotéria. A predtým zemetrasením sa, sa objavujú, ako ste spomínali, nejaké príznaky, že niečo sa blíži za akým za za predstihom? Uh, niekedy s predstihom aj niekoľkých dní, možno niekoľkých hodín. Uh, známe je napríklad to, že na takýchto aktívnych zlomoch, a to vidím aj na našich zlomoch, napríklad v západných Karpatoch, aktívnych myslím v tom, že nejakým spôsobom sú otvorené a otvorené sú do veľkej hĺbky, tak uniká radioaktívny plyn radón, ktorý mm -hmm. sa dá veľmi krásne merať a v podstate vidíte naozaj zvýšenie rádov 10, 15, 20 krát oproti tomu pozadiu, že sa človek nachádza na takomto zlome. Len z takého hľadiska praktického v podstate je to nemysliteľné, pretože museli by sme sieťou takýchto meraní v podstate pokryť všetky zlomy a len v Turecku je vyčlenených okolo takmer 600 aktívnych zlomov a to sú naozaj zlomy, kde hovoríme o silných zemetraseniach. Takže z takého hľadiska monitorovania je to teoreticky možné, ale prakticky určite nie. No a potom sú nejaké geodetické merania, merania, ja neviem, hladiny podzemnej vody, akým spôsobom sa hýbe chemizmus vody a tak ďalej. Čiže tie metódy sú na to, ale možno, že by sme si vedeli vybrať nejaký vzorový školský príklad zlomu a na tom by sme to vedeli robiť, ale uh -huh. určite nie, ani z hľadiska malej krajiny, ako je Slovensko. Existuje také anekdotické e, správy alebo informácie o zvieratách? Predpokladám, že ste sa tiež s tým stretli, že sa nejako začnú čudne správať pred zemetrasením. Platí to? Funguje to? E, myslím si, že čiastočne áno, pretože e, napríklad pri zemetraseniach sa aj objavujú trebárs nejaké blesky alebo zkrátka alebo nejaké, nejaké javy, ktoré, ktoré pripomínajú činnosť bleskov a súvisí to asi s nejakým porušením elektromagnetického pola. Takže z toho hľadiska si viem predstaviť, že tie zvieratá môžu byť nejakým spôsobom citlivé, ale či sú citlivé v tom zmysle, že niečo prichádza alebo či to je nejaký iný podnet, tak tiež, tiež to je veľmi neistá úloha. Hovorili ste aj o stavebných inžinieroch. Tie zábery, ktoré teraz chodia z týchto postihnutých oblastí, z Turecka a Syrie, ukazujú, že tie budovy sa zosypali ako domčeky z Karát. Vedia, v akej oblasti stoja? Nemali by byť odolné voči takýmto trasom? To je veľmi dobrá téma, pretože to, čo jediné vieme v podstate nejakým spôsobom predpovedať alebo určiť, tak to je napríklad mapa, či seismického ohrozenia alebo seismického rizika. Seismické ohrozenie je v podstate kombinácia geológie, tektoniky a toho, že či v danej oblasti môže vzniknúť také a také silné zemetrasenie a seismické riziko je vlastne to isté, ale plus k tomu je ešte parameter. Obývanosti územia, hustoty obyvateľstva a aj tejto stavebnej infraštruktúry. No a toto bola vyložené riziková oblasť, myslím, že to, áno. to sa vedelo aj predtým. To sa vedelo aj predtým, to sa vedelo napríklad aj v tom spomínanom Izmite, kde paradoxne vlastne popadali domy, ktoré boli rôznymi spôsobom developerskými firmami postavené na okolitých vrškoch, je to obrovské mesto, mm -hmm. cez milión obyvateľov. A zrejme tam vš niekde neboli dodržané aj tie normy, aj boli odsudené desiatky vlastne aj stavbárov, možno aj stavebných inžinierov a statikov. A jednoducho, pokiaľ sa nejaký materiál rozkrádala a nepoužili sa tam tie armatúry železobetonové, aké sa mali, tak toto bol výsledok. Takže... A je možné postaviť budovu, ktorá by odolala takémuto zemetraseniu? To bolo 7,8 magnitúdy, ak sa nemýlim. Určite áno, v podstate keby sa toto zemetrasenie udialo, treba na západe Spojených štátov, alebo najlepším príkladom je treba z Japonsko, čiže naozaj bohaté krajiny, tak tam sa také zemetrasenia dejú. Však nakoniec mali sme v Japonsku zemetrasenie Tohoku, ktoré malo nejakých 8,4 mm -hmm. magnitúdo a to už bolo naozaj rádovo, teda ešte silnejšie ako toto a v podstate vznikli škody, ale tie boli skôr pripísané na vrúb vlne tsunami ako tým samotným štruktúrálnym škodám. Čiže dajú sa postaviť seizmicky odolné stavby, len zase je to otázka peňazí a v podstate aj, aj toho založenia tej stavby okay. na a typu podložia napríklad. Počul som, že dokonca aj u nás existujú nejaké normy na stavby, že musia tie stavby, ktoré sa u nás stavajú, tiež odolať nejakému zemetrasu, neviem, do akej sily. E, áno, to je normálna súčasť stavebných noriem, je v podstate aj mapa takéhoto seismického ohrozenia. Pred niekoľkými rokmi sme takúto mapu novelizovali na základe súčasných poznatkov, takže jemne sa zmenila a dostala sa samozrejme do týchto stavebných noriem, takže Možno takým aj výhodou, aj nevýhodou je to, že máme na Slovensku dve jadrové elektrárne a ten tlak verejnosti, či domácej alebo zahraničnej, voči tomu, aby vôbec mohli byť dostávané alebo prevádzkované, bol presne aj na takéto seizmické zodolnenie stavieb, Čiže z tohto hľadiska nemám nejakú obavu, že takéto napríklad stavby tej kritickej infraštruktúry, že by boli nejak zle postavené. Môže sa aj u nás vyskytnúť takéto silné zemetrasenie, aké bolo v Turecku? Alebo vyskytlo sa niekedy tak, možno ešte lepšie? Také silné určite nie. Treba si uvedomiť, že je veľký rozdiel medzi v rámci magnitúd alebo tých, teda tých číselných hodnôt. Napríklad, keď máme zemetrasenie s magnitúdom 6 a ďalšie sedmička, no tak medzi nimi je zhruba 32 krát rozdiel. To znamená na to, aby tá sedmička v podstate alebo teda tá šestka sa prejavila tak ako sedmička, tak museli by sme 32 krát mať taký otras, ktorý by nám dal to jedno sedmičkové zemetrasenie. Uh -huh. Takže to je rozdiel a u nás v tej historickej dobe či už pri Komárne alebo na severe Malých Karpát v 18. respektíve 19. alebo na začiatku 20. storočia boli také zemetrasenia s magnitudom okolo 5,5, 5,8. Niekedy Komárno sa udáva, že by to mohla byť aj 6. Ale v podstate to je v historickej celej histórii vlastne toho, čo, čo máme informácie zo zemia Slovenska asi také maximum. Keď si zoberieme, že tu len v tom Turecku, za tých 36 hodín, od, od čo uplynulo vlastne od toho silného zemetrasenia, tak sme mali myslím, že okolo 30 zemetrasení s magnitúdom nad 5, 5 a viac. Tí, ktoré prišli potom hlavou? Tí, hlava, ktoré, hej, to už sú tie dotrasy. Čiže v podstate ako keby sme vyčerpali celú škálu zemetrasení, čo sme na Slovensku nemali nikdy ani za celú historickú mm. dobu. Takéto, také dotrasy sú bežné, že keď príde hlavné zemetrasenie, že potom sa ešte tá zem akoby ešte trošku trasie následne na to? E, áno, je to úplne bežné, pretože nikdy to nie je len nejaký jeden čistý pohyb, nejaké jedno prasknutie, kde si v hĺbke 15-20 km v rámci tej kôry ale vždy potom ešte tam nastáva taká fáza toho relaxu vlastne toho horninového prostredia, takže to sa potom prejavuje vlastne takými ďalšími následnými e, javmi, ktoré, ktoré, môžu byť, e, alebo teda zvyčajne sú slabšie, ale v prípade tomto Tureckom tak vidíme, že jeden z tých dotrasov v podstate bol takmer taký silný ako, ako ten hlavný. Takže ako to, je, to je dosť výnimočné. Ako dlho vlastne trvajú takéto, koľko, koľko, koľko sa tá zem trasie pri takýchto silných zemetraseniach? No, keď si zoberieme to, že keď na Slovensku máme nejaké také, čo ľudia pocitili a dáme nejakú výzvu do médií, naposledy ja neviem, Handlova pred dvoma rokmi, tak to bolo nie, niečo cez, Magnitudo niečo cez 3, no tak ten otras trval asi tak 5, 6, 7 sekúnd. Hmm. To, to nie je veľa. Ale keď si zoberieme také otrasy, ktoré boli trebar z 2015 roku v Katmandu, v Nepále, no tak to už bolo okolo 3 minúty a, a to, čo bolo vlastne to zemetrasenie v Japonsku, toto hoku, tak to trvalo 4-4,5 minúty. A to tým to, ľuďom musí prípadať ako väčšnosť. To, to musí byť ako veľmi, veľmi, veľmi frustrujúce, pretože nemôžete v tej chvíli robiť vôbec nič a, a neviete, čo vás akým spôsobom postihne. A kedy sa to skončí. A kedy sa to skončí. Hm. Uh, hovorili ste aj o tých, tých pocitoch, pocitoch v zmysle, že či ľudia to zemetrasenie cítili. Uh, podľa toho, čo viem, toto zemetrasenie v Turecku a Syrii bolo cítelné aj celkom ďaleko, myslím, že v Chorvátsku, dokonca aj z Maďarska sa objavila nejaká informácia, že tam cítili otrasy. Je to tak? E, áno, v podstate, ale také tie, samozrejme, robia sa nejaké e, mapky, alebo teda mapy ISO 6 to znamená spájajú sa čiary, kde bola nejakým spôsobom rovnaká intenzita, <kým> no tak v tom blízkom okolí. Najviac postihnuté určite momentálne je to mesto Gaziantep, ktoré má vyše miliónov obyvateľov v Turecku, ale takisto aj Alepo v Sýrii, uh -huh. ktoré je vzdialené len nejakých 100 kilometrov od epicentra. Tak tam boli tie účinky devastačné, no a potom postupne vlastne sa zmierňujú. Závisí samozrejme znovu na type nejakého geologického podložia, na tom, akým spôsobom tie sedmické vlny sa môžu ďalej šíriť, ale Vieme, že toto zemetrasenie určite bolo pocitené do vzdialenosti viac ako 1000 alebo 1500 km, takže tie informácie či z Chorvátska alebo možno časti Maďarska sú opravnené, teda že ešte nejaké maličké dozvuky tí ľudia mohli pocítiť. Použili ste slovo epicentrum, to pokiaľ veľmi bod na zemskom povrchu, kde by mal byť centrum zemetrasenia, ale potom ešte dôležitý ten bod, ktorý je v tej hĺbke, v hĺbke ako, áno. No, tak. áno. Čo to je? Ako sa to, to nazýva? To sa volá hypocentrum, hypocentrum čiže presunke. to je to miesto, kde to, kde to zemetrasenie vzniklo. Môže mať rôznu hĺbku. Tu možno aj to je príčina tých obrovských následkov, že, že toto zemetrasenie bolo pomerne plitké. Zatiaľ tie informácie sú nejaké medzi od 10 do nejakých 18 km pod povrchom, čo nie je veľa. Mhm. Samozrejme, čím je to hĺbšie, tak tým je viacej tlmené na vlastne ten priemet z toho hypocentra hore na povrch, tak to, to je to epicentrum. Hmm. No, uh, hovorili ste, že tie vlny, uh, tie vlny sa šíria uh, veľmi ďaleko. Spomínali si, že citeľné to bolo možno na vzdialenosť tých 1500 km, ale prístroje to dokázali zaznamenať vraj aj u nás. Áno, to je úplne bežná vec. Tak, jak sme aj zaznamenávali Trebars, alebo zaznamenávame zemetrasenia, či už z Kamčatky, Japonska, Indonézie, tak v podstate si treba predstaviť, že tá zem je ako také, taká veľká kovová, alebo takmer železná gula, hej. Kde, kde vlastne ako keď udriete na zvon, tak, tak sa vlastne ten, ten signál, hej tie vlny môžu šíriť celým telesom, takže takýmto spôsobom si to treba predstaviť. No a samozrejme, čím je tá vzdialenosť väčšia, tak tým ten útom postupne nastáva, ale e, takéto veľmi silné zemetrasenia v podstate aj niekoľko razí obehnú zem a znovu sa vrátia z iného konca, takže ako to je úplne bežná vec, že Prístroje sú tak citlivé, že, že to zachytia Čiže takmer. dá sa povedať, ďakolo. že by ste to vedeli v tom momente, keď sa zem triasla, už to vám prístroje ukazovali, že uh, nie v tom deje. momente, lebo tam je určité no, neskorenie. Jasné, jasné. Hej, ale zase tie seismické vlny sa šíria rýchlo, to je nejakých, hmm. závisí zase znovu na, na, na type, hej, v akej sfére sa, sa šíria, ale je to od tých 5 do nejakých 8 kilometrov za sekundu, takže v podstate s týmto oneskorením, dajme tomu nejakých 15-20 minút, vlastne prišli tie, tie odozvy aj, aj do tých našich staníc. Vy ste mi v jednom rozhovore spomínali, že aj na tých našich staniciach tých zemetrasení zaznamenávate, že niekoľko denne. Nehovorím, že takýchto silných, ale aj tie, také tie pre človeka neciteľné otrasy zeme. Áno. V podstate v rámci také štatistiky, tak v rámci Slovenska ročne máme tak 4, 5, 6 takých javov, ktoré mali epicentrum na Slovensku a boli pocitené. To je v podstate nič mm -hmm. v porovnaní s týmto svetom. No a potom sú tzv. tie telemetrické javy, kde zachytávame vlastne javy z toho celého sveta. Čiže to treba odfiltrovať, že odkiaľ to prišlo. No a potom sú také tie veľmi slabúčké zemetrasenia, ktoré sú ale zase z hľadiska vedeckého veľmi dôležité, lebo vlastne tie nám vykresľujú, dajme tomu konkrétnu zlomovú zónu u nás, hej. Mm -hmm. A to sú také pod, dokonca aj pod nula magnitúdu sa, sa dajú chytiť. Pod nula? Pod nula. Záporné? Áno, záporné. <laughs> Čiže toto, no a potom tie, tie slabé také, ktoré sú, ja neviem, jeden, jeden a pol, hej, čo ešte nie sú ani v podstate pocitené človekom. Ale hovorím, z toho hľadiska štúdia, dajme tomu zlomov, sú veľmi dôležité. Mm -hmm. No ako si potom to magnitudo vieme predstaviť, keď hovoríte, že môže byť aj záporné? Lebo bežný človek si povie, čím to má väčšie číslo, tým je to silnejšie. No je to v podstate miera uvoľnenej energie. Čiže či máme aj ten prístroj citlivejší, respektíve ak ho máme priamo, dajme tomu v blízkosti toho miesta, kde, kde sa tá uvoľnená energia prejavila, tak, tak to vieme zachytiť. My napríklad bežne chytáme všetky odstrely v kameňolomoch je veľmi dobré, keď nám posielajú tieto ťažobné spoločnosti e, dopredu údaje. Potom sa aspoň nemusíme trápiť, že odkiaľ to <tým> prišlo. to <tým> prišlo. Ja neviem, keď bol napríklad výbuch tých muničných, delaboračných tovární pri Novákoch, tak to sme úplne takisto perfektne zachytili. Ešte dokonca aj tlakové vlny sa prejavili uh -huh. na tých seismických staniciach. Čiže aj takéto umelé javy chytáme. Bežne chytáme z banských oblastí, či už na Severnej Morave alebo v Polsku. E, hovoríte, že tento magnitudo je teda ukazovateľ množstva uvoľnené energie. V tomto prípade to bolo tých 7,8. Viem si to nejak popísať, demonstrovať, čo, čo to je za energiu, ale respektíve aká veľká to je energia? Dá sa to nejako priblížiť? Určite sú to rádovo v nejaké mega a ja neviem čo všetko. To by som mm. asi takto nevedel opísať. Mm -hmm. Ale zoberme si taký príklad, že keď bolo to zemetrasenie v Indonézii na Sumatre v roku 2004, ktoré malo magnitúdu skoro 9, nejakých 8,9, takmer 9, čiže šialene silné mm -hmm. v podstate na Také jedno zemetrasenie by sme týchto tureckých potrebovali dajme tomu 32. že bolo 32 že to, áno. to to bolo tri, na tej sumatre bolo 32 krát silnejšie ako silnejšie ako teraz mm. no tak vtedy vlastne praskla respektíve e, sa dostala e, e, nad seba dve dosky ktoré ktoré sa dostali na vzdialenosti 1600 km nebolo to naraz ale bolo to v priebehu dajme tomu niekoľkých javov Blízko blízkočasovo vzdialených. A ten celkový e, vzostup jednej dosky voči druhej bol v priemere 1,5 m. Teraz si na tým predstavte tú masu vody morskej, niekoľko kilometrov. Mm -hmm. No a to ako keby ste si dali plech do vane a urobili s ním jemný pohyb, tak na tej druhej strane vane by sa vám vlastne prejavilo to vzdutie tej vody v podobe nejakej vlny. Čiže to je mm -hmm. napríklad to tsunami. Tu samozrejme v Turecku toto nehrozí, lebo je to na pevnine. Ale to je asi taká miera toho, že aká obrovská energia je, ako keby sme nadvihli 100 tisíce kilometrov štvorcových morskej hladiny pri takomto jave. Uh -huh. Vráťme sa teraz naspäť možno k Európe a k tomu riziku zemetrasení. Je Európa v tomto smere bezpečná, možno nie je to správne slovo, bo len, že aj v Európe sa vyskytli relatívne silné zemetrasenia, ale ako, ako, ako sme na tom Mitrebars a okolité krajiny? Môže sa vyskytnúť silné alebo aspoň silnejšie zemetrasenie v týchto končinách? Znovu to súvisí s tým, akým spôsobom bola v istých oblastiach ukončená tá geologická stavba, tá aktívna geologická stavba. To znamená, že čím ideme Viac na sever Európy, tým z geologického hľadiska máme aj staršie horniny, to je tzv. Baltický štít alebo Ruský štít alebo ukrajinská tabula. To sú horniny, ktoré majú rádovo cez miliardu rokov a dajme tomu Škandinávske pohorie, Kaledonidy, tie boli formované niekedy pred 450 miliónmi rokov. Keď, čiže už sú pokojné. Už, da, sú, da. už sú dávno pokojné, mm -hmm. čiže tam tým pádom ani, ani tá sedmická činnosť už neprebieha. Keď ideme južnejšie, no tak máme, ja neviem, Český masív, to je Varisky, ten ukončený vývoj bol niekedy, dajme tomu, pred 330 miliónmi rokov. No a potom máme naše Karpaty, ktoré sú v podstate alpínským pohorím a ten vývoj začal niekedy pred 200 miliónmi rokov a trvá plus minus do v ešte dní, je stále. áno, ale ešte také by som povedal do zvuky. No a keď ideme už na ten juh, tak tam v podstate, tam vidíme priamo tú geológiu a, a to formovanie tú tektoniku, akým spôsobom sa e, formujú pohoria, čiže tam sme vlastne v tej aktívnej zóne a, a to je vlastne výsledok toho, že tam máme jednak aj zemetrasenia, ale aj sopečnú činnosť. A tam na tom juhu tie zemetrasenia môžu byť aj celkom silné. Ja si z detstva pamätám napríklad v Jugoslávii bolo, bolo jedno, či viac ich bolo také silné zemetrasenie? Tam ich bolo viac. V podstate bolo v Skopie 1963, v Čiernej hore, v Boke Kotorskej, myslím 1976 alebo 7, ale takisto aj Bukurešť, postihlo veľmi silné zemetrasenie, ktoré malo magnitúdu, myslím, že 7,2 alebo 7,3. Mm. To bolo v roku 1977 a možno to je v rámci toho karpatského nášho oblúka momentálne najaktívnejšia oblasť a tam je aj odpoveď na to, že tam aj napríklad karpatské hory najrychlejšie rastú, čiže nerastú mm. u nás už <laughs> v Tatrách, ale niekedy tam v budúcnosti v tých východných Karpatoch tam budú zrejme najvyššie kopce. No, ale toto všetko to bolo relatívne nedávno, myslím, že ešte v 2019. v Albánsku bolo také silné zemetrasenie, ale relatívne je pokoj v tomto smere v Európe. Očakávajú odborníci, že by sa, už sme hovorili, že u nás mm -hmm. veľmi nie, ale treba z na tom juhu Európy, že sa môže objaviť takáto udalosť znova. Vy ste, že tam, tam v podstate mm -hmm. také okolo tej šestky zemetrasenie, ako bolo aj v Záhrebe, bol dokonca dvakrát, aj myslím, v 19. a dotuším, 21. roku, mm -hmm. nie veľmi dávno, tak takto boli skoro na, na tej škále až, až to magnitúdu okolo 6 alebo tesne predtým. Čiže asi také, aké boli u nás kedysi historicky tie najsilnejšie, ktoré ale môžu prísť hej. Čiže e, Takáto možnosť je a v podstate nedá sa vylúčiť. Takže ľudia aj na dovolenkách by mali byť uzrozumení s tým, že, že môžu minimálne pocítiť nejaké zemetrasenie. A najmä, ako sme hovorili, človek nikdy nevie, kedy to, kedy to príde, am, že sa to am. naozaj že nedá predpovedať ani odhadnúť. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za zaujímavý rozhovor a verím, že sa ešte niekedy stretneme. Ja takisto ďakujem a ďakujem aj za pozvanie. Dovidenia. Dovidenia.